Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Dnes vám ukážem úplne najjednoduchší hačkovaný kvietok na ktorý nepotrebujete vedieť žiadne komplikované techniky. Jediné, čo potrebujete pri výrobe tohto krásneho, jednoduchého kvietku vedieť je, ako si spraviť ten prvý úzlik, ktorým si vytvoríte prvý očko a potom, ako sa vlastne robí základná retiazka a ako sa robí pevné oko, ktorým tú základnú retiazku spojíte s tým kruhom a vytvoríte si lupienky. Úplne jednoduché. Poďme na to. Dám si to tu na nabok. Tak, vezmeme si priadzu. Nenechávam si moc dlhý konec, lebo ho nebudem potrebovať. Ja si takto vytvorím takýto, e, uz, takýto krúžok, Prekryžím si cez priadzu. E, pichnem si tam háčik, podberem si tú priadzu. Stiahnem a mám spravené prvé očko. E, ten prvý uzlík ktorý mi vytvoril prvé očko. Stiahnem si ho na takú potrebu, aby mi obopínal, na takú veľkosť, aby mi obopínal háčik, ale aby nebol moc pevný, aby sa mi pekne dalo po háčiku pohybovať tým očkom. Na všetko mám videá, čiže ja vám na záver videa pripojím odkazy na videá, ktoré sú relevantné k výrobe takéhoto krásneho, jednoduchého hačkovaného kvietku. Teraz, aby sme si vytvorili my tento stredový krúžok, potrebujeme si urobiť 6 e, očiek, čiže reťazku zo 6 očiek. Reťazku vytvoríme tak, že si podberieme priadzu a prevlečieme cez očko, čo máme na háčiku a máme spravené prvé očko. Zase si podberieme priadzu, prevlečieme cez očko náčiku a máme spravené druhé očko. Zase si podberieme priadzu, prevlečieme cez očko náčiku a už máme tri očka. A takto si urobíme 4, 5, 6 očiek a máme základnú reťazku stvorenú zo šiestich očiek, ktorú potrebujeme na vytvorenie tohto stredového krúžku. Pre istotu ste spočítame 1 2 3 4 5 6. Čiže toto je prvé očko, kam pichneme háčik, lebo teraz si potrebujeme toto posledné očko spojiť s prvým očkom. Čiže pichneme háčik do očka. Ja si toto dávam za prácu, ten voľný konček za prácu, nech mi nezavadzia. Teraz si podberiem priadzu, prevlečím cez, cez to prvočku, kam som pichla háčik a hneď prevlečím aj cez očku, čo mám na háčiku. Tak som vytvorila pevné oko, ktorým som si spojila tú základnú reťazku do takéhoto krúžku a mám vytvorený základ toho kvietku, tento stredový krúžok. Teraz ideme robiť lupienky. Čiže opäť hačkujeme reťazkové očka, základnú reťazku. Tentokrát si dáme 8 očiek. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, to nám bude stačiť na lupienok. Samozrejme, môžete si dať menej, viac, podľa toho, ako veľké tie lupienky chcete. Teraz, keď už mám ten požadovaný počet reťazkových očiek, alebo tú reťazku požad dlhú, dostatočne dlhú, aké chcem lupienky, tak si pevným okom tú reťazku spojím s týmto stredovým krúžkom a tak sa mi vytvorí lupienok. Čiže si pichnem háček tu na do stredu, vidíte, tu sa vám vytvoril takýto krúžok. Toto vlastne hačkujeme do krúžku vytvoreného zo základnej reťazky. Čiže teraz si pichnem do stredu toho krúžku, podberiem si priadzu, vytiahnem cez ten krúžok, ale vytiahnem hneď aj cez očko na háčiku. A tým som spravila pevné očko, ktorým som si vlastne vytvorila lupienok. Toto sa vám tu dá pohybovať, tie lupienky tu na to pevne. pevné očko sa vám dá po tej reťazke, po tom kružku z reťazky hýbať. Čiže vy ste lupienky potom vytvarujete tak, aby boli pekné, rovnaké. A ideme opäť. Čiže máme prvý lupienok a ideme robiť druhý lupienok. Čiže opäť si robíme reťazku z osmých reťazkových očí. Čiže jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, Osem. A zase si pichneme háčik do stredu toho krúžku, podberieme priadzu, prevlečieme cez ten stredový krúžok a hneď prevlečieme aj cez očko, čo sme mali na háčiku a tým sme spravili pevné oko, ktorým sme si vytvorili, vytvorili vlastne druhý lupienok, lebo sme si s tým pevným okom spojili tú reťazku, čo sme háčkovali s tým krúžkom stredovým, so stredom toho kvietka. A ideme robiť tretí lupienok.

Čiže teraz si opäť ideme ten lupienok vytvoriť a vytvoríme ho tak, že si pevným okom spojíme koniec tejto reťazky s týmto stredovým krúžkom. Čiže pichneme háčik do stredu toho krúžku, nepicháme tu do očiek, picháme tu do stredu, tu nám máme taký krásny otvor, do neho pichneme, podberieme priadzu a túto priadzu hneď prevlečieme aj cez očko, čo máme na háčiku. Šup. A tým sme si vytvorili pevné očko, ktorým sme si vlastne spojili tú reťazku e, s tým stredovým krúhom. A vytvorili sme si už tretí lupienok. Poďme pokračovať ďalej. Takže si spravíme opäť 8 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A opäť si háčik pichneme. Do stredu toho krúžku podberieme priadzu, vytiahneme cez krúžok, ale hneď aj prevločíme tú priadzu cez očku, čo sme mali na háčiku. A už máme štvrtý lupienok. My tých lupienkov potrebujeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiže ešte 4 lupienky. Tak pokračujeme ďalej. Ja sa musím priadzu namotať na prst, lebo ja hačkujem tak a ištrikujem, že mám vlastne namotanú priadzu na prste ľavej ruky. Ja som praváčka, čiže v pravej ruke mám háčik, pravou rukou pracujem a ľavou rukou si pomáham, že na ukazovák ľavej ruky si namotávam priadzu a palcom a ostatnými prstami ľavej ruky si prichytávam prácu, aby sa mi dobre hačkovalo. Čiže ideme za opäť 8 reťazkových očiek. Čiže prácu si chytím tu pod háčik, kde idem háčkovať. 1, 2, 3, 4. Už to tu mám dosť dlhé, čiže ja si prácu prechytím. Keby som ďalej háčkovala, už by mi to tu na tak balancovalo, všeli, ako nemusela by som mať rovnako dlhé očka, lebo by som už tak nevedela zaťahovať rovnakú priadzu na háčiku. Čiže ja si prechytím priadzu tu a spravím si ďalšie 4 očka. 1, 2, 2, 3, 4. Čiže už ich tu mám 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A teraz si môžeme vytvoriť ďalší lupienok tak, že si pevným očkom spojíme koniec tejto reťazky s týmto krúžkom, čo je základ toho kvietku, stredový, stredový krúžok. Že pichneme si tu na do stredu toho krúžku, podberieme si priadzu a prevlečieme ju hneď aj cez očko, čo sme mali na iglici. Tým sme si vytvorili pevné očko a vlastne sme si vytvorili aj lupienok ďalší. Už ich máme 1, 2, 3, 4, 5, čiže ešte 3 lupienky. Opäť 8 rotieskových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Všimli ste si, ako som si prechytávala, ako som pracovala, ako som si prechytávala. Ja už nad tým ani nerozmýšľam, že si mám prechytiť. Proste to už automaticky, aby sa mi to ľahšie robilo, tak si prácu postupne prechytávam. Že vlastne palcom a prostredníkom ľavej ruky si držím. Si prechytávam a tu nad týmito prstami si prechytávam kvietok, tu na o túto časť palca, e, aby sa mi nehybal, aby mi tam nezavadzal. Už keď máme 8 reťazkových očiek, tak si opäť vytvoríme pevné oko do stredového krúžku, čím si spojíme toto posledné očko so stredovým krúžkom a vytvoríme si ďalší lupienok. Čiže obchame háčik do krúžku, podberieme priadzu, prevlečíme cez ten stredový krúžok, ale hneď aj cez očku, čo sme mali na háčiku a tým sme si vytvorili ďalší lupienok. Ešte ideme ďalej, ešte potrebujeme dva lupienky. Takže 8 reťazkových horčiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A opäť teraz, toto si môžete na tom stredovom krúžku, tie lupienky si môžete posúvať, aby ste mali kam vlastne hatkovať. Čiže teraz si vypichnem zase háčik do stredového kružku, prevlečiem cez zem prejazu a hneď aj cez očko na háčiku. A mám ďalší lupienok. Vidíte? A dá sa mi to na tom kružku pekne posúvať. Čiže ešte jeden, ak som dobre počítala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Áno, ešte jeden lupienok, takže opäť 8 retiaskových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz pichneme háčik tu na do toho stredového krúžku. Ten sa nám tu tak krásne otvára. Prevlečieme, podberieme priazu, prevlečieme cez ten stredový krúžok a hneď aj cez očku na, na háčiku, čo sme mali. A ten sme si vytvorili posledný lupienok. Viac lupienkov by som nerobila, lebo to už by bolo potom také moc, moc natisnuté. Tie lupienky by už nevynikli. Teraz, aby som si aby som si ukončila to hačkovanie, aby sa mi to nepáralo. Ešte raz si podberem priadzu, prevlečiem cez to moje očko, teraz to riadne zatiahnem a odstrihnem si priadzu a teraz vytiahnem, Teraz to vytiahnem, vytiahnem, vytiahnem A spravila som si tu uzlík. Ono tam si spresta, vidíte? Tu sa mi spravil uzlík, čím som si vlastne ukončila hačkovanie. Neviem, či to dobre vidíte čím som si ukončila hačkovanie a nebude sa mi ten kvietok párať. Mám tu dva voľné konce na tom kvietku, ktoré použijem potom na prišitie kvietku. A teraz tie lupienky si vy môžete vytvárovať tak, že si to pekne poposúvate na tej stredovej reťazke, a na tom stredovom krúžku, vlastne krúžku z reťazky a máte takto krásny kvietok vytvorený ďalší. Úplne jednoduché, čo poviete. A pozrite, pamätáte naše, hačko, naše štrikované papučky? Tak pozrite, taký kvietok sa nám akurát teraz hodí napríklad na ozdobenie týchto našich papuček. No nie je to pekné, alebo si ich môžete dať takto nabok, už ako chcete. fantázii sa medze nekladú. Ešte by som vám chcela ukázať ten kvietok. Ja by som si zvolila rubovú lícu pardon, rubovú stranu z tejto strany, lebo tie reťazky na tých lupienkoch tu sú také pekné, to je, tu sú také pekne vytvorené. Otočím vám to z druhej strany, vidíte ten kvietok? Nie je taký pekný z druhej strany. Toto by som mala ako rub, čiže to by nebolo vidno, lebo tu je to skôr také vlnovkové. Vidíte? Toto by som mala líce, toto by som mala rub. Tak, milí priatelia, to je na dnes všetko. A momentík, ešte by som vám to ukázala. Toto som vám ukázala dekoráciu vlastne, ako by som si ozdobila tie naše štrikované papučky. A teraz, pamäťate ačkované papučky, tak napríklad aj na tie sa nám to dá. Vidíte, papučku si takto otvoríme a môžeme si dať kvietok tu, môžeme si kvietkov urobiť viac, môžeme si tu okolo otvoru celé, proste tomu sa medzenie kladú fantázii, ako chcete, tak si ich ozdobíte a máte krásnu dekoráciu, takisto tieto kvietky na tašky, na klovúčky, na vestičky, na svetriky, na dečky, na čokoľvek. Teraz na záver videa vám ešte dám odkazy na relevantné videá, ktoré som predtým urobila, vlastne, ktoré potrebujete, techniky, ktoré potrebujete vedieť na výrobu týchto kvietkov. Tiež vám dám video na techniku týchto papučiek, aby ste nemuseli hľadať prácne medzi mojimi videami, aby ste mohli hneď cez toto video sa dostať k relevantným videám. Ak máte otázky, pripomienky, komentáre dole pod video, mi to napíšte, ja vám budem reagovať hneď, ako sa mi podarí, čím skôr sa budem snažiť. Uh, tak tiež vám chcem poďakovať za sledovanosť, podporu. Uh že odoberáte moje videá, že sa vám páči môj kanál. Veľmi vám ďakujem, dúfam, že vám moje videá pomáhajú. Budem sa snažiť už robiť viacej takýchto projektíkov, aby sme niečo aj začali tvoriť. Keďže už vieme dostatočné množstvo techník na to, aby sme už robili reálne projekty. Nepotrebujete vedieť komplikované vzory. Vidíte, stačí vám vedieť len, ako si vytvoriť reťazku, základnú reťazku a pevným očkom si pospájate do kvietka. Nádhera. Tak ešte raz vám ďakujem, prajem vám nech sa vám darí a teším sa na ďalšie stretnutia pri ďalších videách. Ahoj!